Okolo Mikuláša zúrili boje. Boli sme evakuovaní z Prešovského divadla a nikto z nás netušil, čo bude ďalej. Pamätám si tú jar. Nebola idylická. Začiatkom apríla 1945 nakladali ľudí do vagónov. Strach, neistota. Aj ja som tam stál, ale osud to zariadil inak. 11. apríla 1945 sme prišli do Košic na nákladných autách. Bol som tam s Jankom Vzduchom a Petrom Mackom. A viedol nás Janko Borodáč. Nikto z nás nevedel, čo nás čaká, ale vedeli sme, že ideme robiť divadlo. Nikdy nezabudnem na tú noc. Starý hasič Lajos Báči nám otvoril staré divadlo a rozsvietil všetky svetlá. Stáli sme tam v nemom úžase a dívali sa na lustre, na ten nádherný chrám umenia a v tej chvíli sme si kľakli. A pomodlili sme sa Otčenáš. Na tú chvíľu do smrti nezabudnem. Neboli dielne, neboli kulisy, všetko sme museli zháňať odznova. V krajčírskej dielni vznikali kostýmy takmer z ničoho, za pomoci Olgy Borodáčovej Orságovej. Premiéra za premiérou musela ísť na čas, bez ohľadu na únavu. A predsa sme začali. Robili sme to bez zázemia, bez istoty, bez honoráru, iba z lásky k umeniu. Prišiel prvý mierový deň. Hrali sme. Z okien sa na nás dívali ľudia, mávali nám a v očiach mali svetlo. Nech žijú naši herci. Po zotmení svetlá bez zatemnenia. Svetlo okolo nás, aj v nás. 15. september 1945. Naša prvá košická premiéra. Marína Havranová. Zrodenie nového divadla. Prišli sme o hodiny skôr, každý z nás. Prvé kostýmy, prvé masky, prvé postavy. Zaznel zvonček. Srdce bilo. Opona sa otvorila a v tej chvíli sa nezapálilo len svetlo na javisku. Zapálilo sa svetlo v nás. A práve tu, na tomto javisku, nevznikali len predstavenia. Vznikali postavy, hlasy, príbehy a medzi nimi aj jedna, ktorá neskôr oslovila celé Slovensko. Ale o tom na budúce. Jozef Hodorovský, Spoveď. Krížom svätým ruka, žehnám sa. A pery? Ja hriešny, šepcú. Tak čudno koľ srdca, tak ťažko v ťarche, tak hnusno v bahne. A ústa, tie kazu schopné ústa dobrorečia. Ľutujem z hlbín srdca, duše, sľubujem. Bože, odpusť.